Ahora toma sus lugares. Todo lo mío. Ahora son. Mira tu nape, Goku. No. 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 Môže sa z kamera ti na Facebooku so mňou. Nemám a nebudem mať Facebook, hej? Na YouTube co rád jedna a všetky videá si nájdeš moje. Tak pí už do piči. Keďže to natáčaš, to kvôli. Nemám tam mať môj súhlas na to, aby som mohla na Facebook. Doteraz si kýval hlavou, že áno. A teraz ma to až napadlo, vieš? Teraz ťa napadlo, prečo to kýváš hlavou, hej? Akože to viete, že ty Facebook nemáš. Áno. Ale má pravdu na zmluve, že sa tu nebudú robiť nemorálne veci. Ja nemorálne. Však to nikto nesúloží. Zatiaľ. Nie, súložiť. Počkaj. Ja mladý chlapec. Nie, že sa nič nerobilo. To bude celé. Brzdi, hej, Jurko. Jak to bolo s Mary? Mary! Nie, oni mali sa práve. Zdravá piča. Ja bojím, že tam sa príš. Dano, sa máš kýčiť, že už sa vymení. Nie, ale to je hore, no zrá. Pravá. Čo, tu máš jednu šťastu, že kolie nedotiahne. Jej frajer, určite mi odpovedal. Kto dostal? Že ona zmenuje. A prečo si nebrali? Aj ty, dobré. Dobre, som vedel, keď si kopre. Tam si robil srandu. Jemu babka? Ale tak na to sa vykrašil. Ochorel a podaču také. Dobrá, mŕtva babka nikde nezná. Čo robíte tu na pohľadu, kurva? My sme veľmi pomohli. Dobrá babka, je. To by robí srandu, ale ja som mu do toho rukala fakt toto babku. To je tam. A ho to je to šplíka. A ešte, ooo, krásujem sa moju babku. Čo to neznamená, že keď som ti dovolil mi priniesť naftu, že môžem mi to dávať jazyčkové? Čo je mi to hovorí, a tu musíš mať všetko. Ty by ťa dala pre tlačku. Nie, ty nechom to všetko na pokoji. Pardon. Zajtra je Valentína. Všetko lepšie, keď to. Ľubo, keď mi nesť, za minúty je vás. Si ba dvána. Ty to zle na tlačku. Čo, špána, zvojí noci. A flaska, Ňožko, ti dám kilo. Počkaj, to čo chceš povedať? Vidí. Môj frér ťa obťažuje. Nie, Mateo sa preťahne. Ja ide ku mne, lebo vie, že ja som na neho... To bude mne, že to normálne. Jo, ale by to sa pomietlo. Ale preto, ty máme Zuko. Možno, ja sa to všetko zmením. Dobre, ma chyť, to sa mi kýmal za veď. Čo to za pár piatev? Chyba to je Livinčík, ako... Si poťažil, že sa Boha Mário. Dora, swinger, ak si ale... No, gay swinger. Poď. Ale nesem to tu, jak minulé bola, že som dva raz kuril a nemôže to žiť. Dva raz kuril, hop, a nie raz necikal. Ale ja som takú swinger platil, chápeš? Budeme výmena partnerov, chápeš? Ja dva raz kurím a zrazu zvyk švetlo a nič. A tu nechcem, chápeš, platil. Mám sa tak kto sa pohoršuje, teraz z nej vidím, Jarmila sa pohoršuje. Jarmila, no to je pohoršuje. Jarmila sa baví. Akože si vytipujeme teraz. Jarmila sa neprepahuje. Gabika sa pohoršuje, ja vidím, že sa... Ona kýve z rukou, ale sa pohoršuje sama. Vo vnútri, do piči. Vilgor Milo, nie? Čo? Vera Bože, in my life. Skoro 8 rokov spolu, tak ma už nič neprekvapilo. Toho roku mi hovoril sem. Aby si bola prekvapená. Že neprekvapí. A dneska ťa ma si pri... Čo, čo, čo? Á, sam si dám. Ale dám. Sefora. Čipo. A to prvé čestí, ale to je... Ja, bo vyzerám jak ty. Nie, tak. Nie, tak. Vyzerám jak on.